Wow. Poďme sa porozprávať. Aj ty sa cítiš unavený, unavená, podráždený, podráždená. A hlavne, keď si v spoločnosti ľudí, ktorí nezdieľajú podobnú filozofiu alebo nemajú podobné nastavenie ako ty, je to len preto, lebo ti oni odzrkadľujú samých seba. Je to len preto, lebo títo ľudia ti hovoria neviditeľnými kódmi, že treba. To je každého osobná vec. Či sa zastaví, alebo pôjde na plný plyn. Vieš, naše tela vždy boli veľmi senzitívne. A ja by som ich nazvala ako takými radarmi. Preto veľakrát cítime, že niečo príde. Preto veľakrát cítime, že niečo sa stane. Preto veľakrát vieme určité veci a nevieme ich vysvetliť. No, bolo nastavené, že vždy musíš mať proof. Vždy to musíš nejako dokázať. Ale pokiaľ sa dostaneš do tvojho vesmíru a povieš si, že ty nikomu nič nemusíš dokazovať, tak sa to všetko krásne otočí. Systém bol nastavený na základe ľudského zmýšľania. Systém bol nastavený na základe nevedomosti obyvateľstva. Každá jedna krajina má iný systém. Každá jedna krajina si ho nastavila energeticky. Každá jedna krajina si ho materializovala sama. Každá jedna krajina má úplne iné zásady, tradície. Ale môžeme sa líšiť. Môžeme byť iní. Môžeme si to dovoliť. Nepotrebuješ nikoho dovolenie, aby si bol iný. Ja ani neviem, kde s touto správou idem. Ja len rozprávam to, čo mi príde. A vôbec sa nebudem kontrolovať. A už sa ani nechcem kontrolovať, či to niekomu vyhovuje alebo nie. Ja a ty sme tu neni pre tých, komu to nevyhovuje. Ja a ty sme tu preto, aby sme dali zo seba to najlepšie. Aby sme boli sami sebou bez toho, aby sme sa niekomu ospravedlňovali. Alebo bez toho, aby sme si odkrajovali zo svojho koláča. Pretože ja si zo svojho nemienim odkrajovať. A vtedy, keď si to človek uvedomí, dostane sa do fázy, kde voľnosť ťa začne ťahať. Tam, kde tvoje srdce vždy chcelo ísť. Kde voľnosť ti ukáže, že si vlastne nekonečný. A nekonečným aj budeš. Prajem ti krásny deň.